Další jasná výhra, lépe jste si to dnes asi ani neuměli představit. Tak tento super, ktorého sme nepoznali, tak nevedeli sme, čo sme mali od nich čakať a iba sme vedeli, že Kanada im dala 14 gólov, tak sme si tak povedali, že to bude asi tak istý podobný super ako Veľká Británia. Přinesl zápas United Nations další cenné zkušenosti, které můžete zúročit už zítra proti Kanadě? Tak vyskúšali sme si nejaké veci, ale tento zápas hodnotím aj negatívne, ale videli ste sami, čo bolo, tie tresty a hrali úplne ako nepríčetní a za stavu o 10 gólov už takéto veci, čo robili, to sa nepatrí, to proste nepatrí do hokebalu. Nejnáročnější den máte za sebou. Jak budete odpočívat? Jak budete trávit volný čas? Tak, niektorí chalani navštívia fyzioterapeuta, niekto poje skôr spať a zajtra sa pripravíme psychicky aj na Kanadu. V kabině to asi po 2 výhrách bude trošku uvolněné, ale nesmíte usnout na vavřínek, mám pravdu? Tak odohrali sme 2 zápasy s papierovo slabými supermi, teraz nás čakajú tí kvázi najsilnejší, tak musíme prepnúť na iný mod a proste pripraviť sa na tie ďalšie dni, čo nás čakajú. Vy už jste to sám zmínil, že jste teď hráli s papírově slabšími soupeři, teď vás budou čekat ty papírově silnější. Bude to těžké teď přepnout na ten rychlejší mod? Takže nepovedal by som, že sú papierovo lepší od nás, máme my tento rok veľmi kvalitný tím. Myslím si, že to budú vyrovnané zápasy a samozrejme, tak vidíte sami 14-0 a to niečo nasvedčuje, že ten super má nejaké svoje mínusy a musíme sa pripraviť proste a nastúpiť do tých zápasov ešte o viacej percent ako do týchto. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou